Školy jsou všelijaké. Tátovo Valalikoch dostává prívlastky, malá, ale veliká, jedna z najmladších s umeleckým zameraním. Vysvětlite, čo to vlastně znamená veliká škola a zároveň malá? Budova našej ľudovej školy umenia v Valalikoch je pomerne malá, avšak rozlohou naša škola je veľká. Vyučuje sa v 10 detašovaných pracoviskách, a to od Kisaku až po Slanec. Do týchto detašovaných pracovisk chodia žiaci z vyše 50 obcí našho okresu Košice-Vidiek. Už Michelangelo tvrdil, že krásu najlepšie pochopíme vtedy, keď sme pri jej zrode, keď ju vytvárame. Túto múdru myšlienku im vštepuje doktor Otakar Vystrčil, vedúci výtvarného odboru. O tom, že Michelangelovu múdrosť si berú k srdcu, hovoria aj výsledky z medzinárodných súťaží. India 83, Alešova Zemie 84, Lidice 85, ceny z celoslovenských súťaží žiakov ľudových škôl umenia. Dobre, tu máte. Jednak tam bola chyba a naháňačku budeme hrať živšie. Dobre? Skúseš... Vidiecké deti majú záujem nielen o rokovú hudbu, ale aj tzv. Vážnu. Kto iný, ak nie aktívny herec, v tomto prípade člen činohry štátneho divadla v Košiciach Ján Švec, vie správne pestovať lásku k umeleckému slovu a tálii. Áno, dievčatka, pozoruje, mamička, bolí ma, to poďme. Aj husle potrebujú usilovnosť, vytrvalosť, cvik, šikovné prsty a sluch. Možno aj preto je o ne menší záujem. Zuzka Pribulová je víťazkou okresného kola súťaže Melódie priateľstva v klavíri. Zuzka, do ktorého ročníka chodíš? Chodím do 6. B. Viem o tebe, že sa v škole učíš na samé jednotky. Prezraď, ako to vlastne všetko stihneš? Klavír aj škola, také výborné výsledky. Aký je tvoj režim dňa? Kedy hráš? Hrám, keď prídem zo školy, potom sa naučím na nasledujúci deň a venujem sa ostatným záľubám. A napríklad koľko hodín denne cvičíš? Hodinu až dve. Kde sa rodia úspechy tejto vidieckej školy? V srdciach mladého kolektívu aj zapálených externých pracovníkov. Kiež by takýchto škôl bolo viac.